Petrik, čo si chytil? Čosi? Šralok. Ja si bližšie už cítim. Ale ako ťažko ide brutálne. Pozri, koľko povoluje. Aha, teraz sa pozrieme na ulicu, koľko je povoluje. Zabilo teraz. Kde je? Pecka. Počúvaj. Kto má väčšiu lodňu, viac? Ale ťahaj. O to ide, vieš, že... To je kus toto. To je kus. Halibut. A kde je? Možno to bude aj iný druh. Ale povoluje, vidíš to? Po metri povoluje. A už ho budeme vidieť. Hej. Už sú tu. Už ho budeme vidieť. To nie je moje. Ty máš namotané na mňa. Poď. Čo má namotané na mňa? Aj. Mňa zatiahol. Kázíš. Si mňa zatiahol. To je jedno. Že by si nepovedal, že to je tvoj. Ti ho pomôžem vyťahnuť. Ale toto je pekný boj, toto sa mi už páči. Toto je už to. Dobre, ale to ako to ťahám, tak určite. Kde je? To je Stále, pekný kus. stále nič. A tu je, vidíš? A už sa tu... Jede. Už ide. Počúvaj, to mi odpadne, Pavel. Kto mi pomôže? Počkaj, idem ti pomôcť. Ja mu pomôžem, Počkaj, točím, koniec.